Chod za Starkou a porozprávaj sa s ňou. Prečo? Lebo je trochu osamelá. Je to tvoja mama. Neodvrávaj a chod za ňou. Čau, Evelyn. No, prosím, zlatíčko, volaj ma Starka. A čo tá hra? Hry sú len pre deti, Jake. Vieš, strýko Charlie mi dal detektor kovov a niekedy nájdem na pláži super To je veci. milé. Ale vieš, super veci sú tie veci, ktoré iní ľudia stratili a nikdy nedostanú späť. Čačky a poklady. Pochované pod opusteným pieskom času. Nálezca si ich prisvojuje však. A ten, čo ich stratil, oplakáva. Zabíja ho to tam. Nezabíja. Ešte ani neplače. Niekto ho tam musí ísť podporiť. Mám ale pocit, že ja nie. Hej, čo sa s tebou deje? To dieťa má dušu veľkosti hrášku. Vždy si bol veľmi zlým prorokom. Vieš, čo by Jakea naozaj veľmi potešilo? Keby si mohla spievať a Charlie by hral na klavíri. Nie, len nemôžem. Navyše Charlie to vždy nenávidel. Žartuješ, veď to bol jeho nápad.